Bol mrazný výzvy týždeň. Máša na prechádzke lesom išla okolo medveďovho brlovu. Rozhodla sa, že sa u neho zastaví na čaj. Slušne zazvonila, no nikto Studený Vánok pootvoril dvere. Máša nazrela dnu. Všade bola tma. Haló! Zakričala Máša. Počula len medveďové odfúkovanie. Spokojne vošla dnu. Medveď sladko spal. Máša sa rozhodla, že kým sa zobudí, uvarí mu čaj. Zapálila pár sviečok, aby lepšie videla. Vonku sa totiž pomaly zotmívalo. Zapálila zápalku na sporáku, otočila gombíkom. Zápalku mala ešte len nad horákom a ten sa už zapálil. Máša sa začudovala a premýšľala nad tým, ako je to možné. Bežala do medveďovej knižnice a hľadala knihu, kde by o tom niečo našla. Zistila, že z horáka sa pri otočení gombíku vypúšťa plyn, ktorý sa veľmi ľahko zapáli. Máša si to zapísala, aby to mohla neskôr povedať medveďovi. Vrátila sa k vareniu čaju, do kanvice dala vodu a položila ju na horák. Voda čoskoro zogrela a ona mohla zaliať do hrnčeka 2 ovocné čaje. Jeden pre ňu a druhý pre medveďa. Zrazu Máša zacítila pach. Všimla si, ako horí papier, na ktorom bola položená jedna zo sviečok. Máša sa to snažila uhasiť fúkaním do ohňa. No tým sa oheň ešte viac rozšíril. Utekala preto do komory, kde našla fľašu s nejakou tekutinou. Vyliala ju na oheň. Oheň ešte viac búkol, pretože to bola fľaša s benzínom, ktorý medveď mal zásobe. Máša začala kričať a medveď sa zobudil. Rýchlo prišiel do kuchyne, zobral utierku a hodil ju na oheň. Ten sa uhasil. Prvé, čo musíš spraviť, je zabrániť prístupu kyslíka ku ohňu. Máša sa začala medveďovi ospravedlňovať a poučila sa z toho, čo jej medveď povedal. Spolu si vypili čaj a medveď ocenil návštevnú snahu.